Vy máte tie vzduchy, osobné vzduchy. Hej, áno. Tona nášho plynu, s prepáčením vášho a môjho plynu, bude ani 1 cent. Myslíte, že máme až tonu? Ani 1 cent. No, myslím si, že za celý život by ste možno vyprodukoval. Jak sa dívam na vás, možno, že aj viac. Hej. Pán Mečiar, kde ste zobrali peniaze na elektru? Počúvaj, teraz sa zobijú takú tírne, že sa mi spadne taška. Zase to poviem teraz. Len idiot z Nového času môže napísať a idiot z Nového času napíše, že si nevšímame 10% nezamestnaných ľudí. Prepáčte, len idiot z denníka SME môže napísať, že sme si nechali vynoviť za 30 miliónov korún nejaký tunel, ktorý je aj klimatizovaný. A idiot z denníka SME napíše, že Fico si dal postaviť klimatizovaný alebo vynoviť klimatizovaný tunel, ak je tu niekto z hospodárskych novín. Len idiot môže napísať, že stopa vedie k Ficovi, lebo ľudia na Slovensku strácajú prácu. Len idiot zo SME môže povedať, že som staval ambasádu v Bielorusku. Hulváckým, idiotským spôsobom atakujete vládu Slovenskej republiky. Klamstva, klamstva a klamstva. Ja som veľmi rád, že aj v Organizácii Spojených národov navrhujeme to, aby vždy vo výplatný termín júnový, to znamená vo výplatnom termíne za kalendárny mesiac mája a vo výplatný termín decembrový si by to nebolo aj sociálne spravodlivé, pretože nás zaoberajú ľudia, ktorí príjmajú mzdu zhruba vo výške minimálnej mzdy. Jak mohol Pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom, myslel tým starých Maďarov, lebo to boli mongoloidné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi. No ale ona kontrolovala moje majetkové priznanie. Ale ja sa pýtam, z čoho ste žili, nie na pani Bajanko. Z môjho platu. No ale vy ste ho celý ušetrili. Ale vy tu máte vytrhnuté veci z kontextu, veď tam sú zamlčané údaje. No veď mi povedzte, preto sa vás pýtam, keď sme niečo zamlčali. Čo ja mám čo hovoriť? Vy viete, koľkokrát ste sa v roku 2013 cez noc milovali? Vy viete to? Pán Harabin, asi nebudeme porovnávať majetkové pomery vy viete, s mojím sexuálnym životom. Počkajte, naozaj. No ale tak ako, koľkokrát ste večerali? No predpokladám, že každý deň. 365. No tak ja som každý deň jedol. No a z čoho ste jedli, keď ste teda ušetrili všetky peniaze? Toto vy tvrdíte. To vy tvrdíte podľa vytrhnutých... Hovoríte, že vytrhnuté z kontextu, že je tam zamlčané. Ja sa vás teraz legitímne pýtam, aby ste to vysvetlili. Keď sme niečo zamlčali... Ja sa vás legitímne pýtam, koľkokrát ste sa milovali v 2013 roku. Ja si to užívam. Ja sa cítim dobre. My nemáme žiadny dôvod odpovedať na vaše otázky, takže môžete dať otázky, ak nikto vám na ne neodpovie. Ďalšiu otázku, nech sa páči. Ja nerozdeľujem ľudí podľa farby, ale podľa správania a podľa priorit, ktoré si nastavili sami vo svojom vlastnom živote. Už raz ste nás 200 rokov okupovali tureckou armádou, viac nebudete! ľudia otupevajú. Jeho zahraničná diplomácia začína a končí v tom, že trčí niekomu z ryti. Pán predseda, nie, toto nepoužívajme takéto vulgárne výrazy v vysielaní slovenskej televízie. To je normálne odborný výraz. Ste diletanti. Ste neuveriteľní diletanti, podvodníci a klamári. Sme takého rozsahu, aký som v živote nevidel. V živote nevidel. A môžete sa hanbiť, pán redaktor, a som zvedavý, čo s tým urobíte. Som veľmi zvedavý, čo s tým urobíte. Poslankyne, ktoré, nedá mi povedať, predvolebnej kampane boli schopné stiahnuť aj gaťky, dneska ide horálku a nosia tričko. Ešte raz prosím, denník Pravda, SME a TA3, nech prestanú pôsobiť ako prostitútky. Vedenie Smeru ide oslavovať meniny s pánom Širokým. Dovolil by som si touto cestou poprosiť pani podpredsedničku Smeru, ktorá vraj teda tiež, podpredsedničku parlamentu, ktorá vraj tiež sa má zúčastniť tejto oslavy, aby odovzdala tento darček. Je tu taká sympatická čiapka pre Juraja Širokého. Pán poslanec, čo má toto spoločné je s tu jeho odvolávaním? oblečenie, ktoré sa mu určite zíde, a poprosím pani podpredsedničku, aby mu toto oblečenie, ktoré je dostatočne široké aj na pána Širokého, aby mu ho odovzdala osobne na tej oslave, na ktorú sa plánuje zúčastniť. My chceme robiť to, čo máme robiť,
a budeme robiť to, čo máme robiť. Nebudeme sa hrať na niekoho iného, ale chceme, aby to bolo v zmysle zákona aj ohodnotené. A dnes zoberete svoju výplatnú pásku, tak zo 700 eur ešte 500 ide štátu, 500 vám ide v čistého, ako som minule ukazoval. Pán Mikloško, vieš čo, ty si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáčime. Ako keby do budúcnosti kandidovať na funkciu prezidenta. Ubezpečujem vás, že v roku 2014 ja už v politike nebudem. Môžete byť úplne kľudná. Vážené dámy, vážení páni, asi sa všetci zhodneme na tom, že parlament je to najsvätejšie miesto. Vy ste včera na Facebooku avizovali, že podávate ústavnú sťažnosť v súvislosti s prvým kolom prezidentských volieb. Môžete teda bližšie priblížiť, čo sú tie dôvody alebo konkrétne podnety, prečo ste sa tak rozhodli? Môžem si teraz politicky zarepovať. Slovensko nechce a nepotrebuje za prezidenta ne advokátku, ani ne doktora. Ako som povedal, ak niekto permanentne pred vami klame, niektorí poslanci si dneska v plene dovolia bežne urážať kolegov, možno, že ich tak až špičkovať agresívnymi úsmevmi a pošklapkami. Asi by sme sa tu všetci len hádali, intrigovali, nosali billboardy. Videli ste to jeho videjko pri návrate z európskych inštitúcií. Áno, ja som aj odpísal. Som, ktorý teda hľadá drogy na letisku, povedal, keď ho hladkal, že toto by asi predstavitelia SAS nemohli. Počúvajte, keby ten pes nebol odchovaný na drogy, ale na korupciu, tak máme premiéra bez ruky. Pán Holenčík, ešte vašu dôveru? Skúste ešte ďalšie otázky. Vy ste naznačili, že nevylučujete podanie na ústavný súd v súvislosti s distribučnými spoločnosťami. Ide o vašu tretiu vládu. Prečo k tomuto pristupujete až teraz? Skúste ešte jednu otázku. Je podľa vás v poriadku, že prezident policajného zboru pán Gašpar podpisuje vyhlásenia, ktoré sa týkajú konšpiračných teórií? Skúste ešte jednu otázku. Tak už asi nemáte. Ďakujem pekne. Ďakujeme za všetko otázku. dobré. Ďakujeme, všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. Minister, k tým malotriedkám, to vás dotlačil Most? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Pán minister, chceli ste konsolidovať vysoké školy a vyzerá, že budeme mať novú univerzitu. S tým ste spokojní? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. K vede som sa už úplne vyjadril. Ďakujem pekne. Ako ste spokojní s vlastným tempom tej reformy? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Ďakujem. Páni poslanci, naozaj ja vás skúsim aj v rámci sály aj do budúcna od slov expresívnych poprosiť, aby sa v sále nediali. Pán predseda, ak môžem k ktorom aktuálnym veciam. Chcem sa spýtať, či ste vedeli o tom, že Nemecko podozrieva Slovensko z účasti na únose vietnamského občana vládnym špeciálom a či mohlo ísť v tomto prípade o nejakú dohodu medzi Slovenskom a Vietnamom, o ktorej ste vy vedeli? Druhá otázka. Druhá otázka sa týka RTVS. Ako hodnotíte situáciu v RTVS a či si myslíte, že voľba pána Reznika bola z vašej strany dobrá voľba? A tretia otázka sa týka poľnohospodárov a situácií na východnom Slovensku, kde sa ukazuje, že fungovali vážne korupčné schémy, aj v ktorých mali teda pôsobiť aj nominanti Smeru. Či to považujete nejak aj za svoju zodpovednosť a či to budete nejak riešiť? Ďakujem. Je pekný vtip, že sused mi zabil mačku. Sused je volič Smeru. Fico zabil mačku. Ďakujem pekne. Ďakujem, že ste prišli. A to, čo rozprával túto predkladateľ, no neviem, tak teda vás nepoznám vôbec. Ja som sa čudoval, že vôbec tu sedíte niekde, niekade, neviem, skade ste spadol z neba, ale budiš, no. Budiš, keď už tu rozprávate tie svoje nezmysly. No a keď som počúval, neviem, v teatrojke, pán poslanec z Martina, ale aj vám som priezvisko zabudol, Janiš, no keď som vás počúval, no tak to bolo komické. To bolo niečo neskutočné. Ja už som si myslel, že neviem, či som ja mentálne retardovaný, alebo vy. A pevne verím, Andrej, že nesklameš našu dôveru.
aby som objal toho predsedu, ktorý bude vždy na predsedu. Pán poslanec, nebolo by aspoň chlapské nechať tú schôdzu? Čiže s pánom Totom... Je priestor ešte na jednu otázku, lebo dosť pokročili čas. Ja len som chcela ešte doplňujúcu otázku k tomu, že či teda s pánom Totom neboli ste ani v nejakej internetovej SMS-kovej komunikácii. S kým? S pánom Totom. Ja vôbec, naozaj Tota akože absolútne vôbec, hej. A preto vám hovorím, že viete, ja by som mal problém aj vizuálne Tota, aj keď vidím v médiách, ale chcel by som povedať, že ako ináč vám to mám povedať, ako som vám to povedal počas tejto tlačovej besedy, keďže sa duplujú otázky. Chcem vám poďakovať a poprieť vám krásny deň. Všetko dobré. Ďakujeme pekne. Vážené dámy a páni, ľudia sa nenechali oklamať v roku 2012. A verím, že rovnako sa budú správať aj teraz v roku 2019. Daj si Čo si robíš? Pán Matovič, môžete robiť cirkus na vlastnou zodpovednosťou vyhlasujem, že náš Facebook nefungoval tak, ako funguje bežne. Pretože sme sa nevedeli dostať do priestoru, dlho trvalo prihlasovanie, online priestor bol takmer plný a bol vykúpený záhadnými osobami. Táto ja vás nemám ani vám nemám rád. Harabín vždy povedal svoj názor. Harabín nemá s tým problém. Harabín s tým nemá nikdy problém. Podstata je úplne iná. Ako sa to mainstreamovo bude prezentovať. Viete veľmi dobre, na stredu je zvolaný ostrúhly stôl spôsobom takým, že to sa mu nebude zahrtávať do zvýhodnenia a nebude ho to zaťažovať daňami, odvodami. Slovenská národná strana, poviem to ešte raz, nebude na tejto schôdzi sedieť so zalomenými rukami. Čo ako koaličný partner, keď vidím, že môj si robí, čo chce koaličný partner, mám urobiť. Proste aj oni musia mať nejaký automat, kde sa im rastie. A čo je toho cieľ? S Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Všetko dobré.